Na zdravie. Máš to tu super. Počúvaj, ten barový pult, to je bomba. Vždycky som chcel mať barový pult doma. A žena, že neexistuje. Ne. Ja už musím ísť domov. Koľko je hodín? Že si to zistí. No, nemám hodinky. Nie. Kde? Toto, však to sú hovoriace hodinky. Čo, toto? Čo si ešte nevidel hovoriace hodinky? Ty si robíš srandu, hovoriace hodinky? Jasné. Jo. Koľko je hodín? Nefungujú. Že nefungujú. Viete vy vôbec, koľko je hodín? Ne. Ja ráno vstávam do práce. 3:17 ráno je, do prdele. 3 hodiny 17 minút. Díky! Do prdele. Na zdravie. To máš super.